Slovensko je svetovým lídrom vo výrobe automobilov, doma však máme jedny z najstarších aut v Európe. Horšie je na tom napríklad iba Rumunsko a paradoxne aj Česko. Priemerný vek slovenských aut je až 14,3 roka. Je to nielen nízkou schopnosťou kupovať si nové auta každých 5 až 7 rokov, ale aj legislatívou. Na Slovensku je totiž stále výhodné si zabezpečiť staré auta. Dôvodom je nákupná cena, nízke povinné poplatky, ako sú zákonné poistky či technické kontroly, alebo schopnosť opraviť si všetko doma na kolene. Je to tak. Je to tak. A bohužiaľ, nie bohužiaľ, možno aj chvála Bohu, zase povedzme si, viete, ja mám také auto, však Miško vie, Miško roky do mňa hučí, že preboha, ty už začni jazdiť na niečom reprezentatívnom. Je pravda, že to auto je, neviem, koľko má rokov, ale pamätám, som sa bavil svojim automechanikom, ktorý mi vravil, že vieš, ako spoznáš, že toto auto je zo Slovenska, že ho vlastní občan Slovenska. A všetko sedelo, hovorí, otvoríš kufor, sú tam kablíky na štartovanie. Nenájdeš jeden bloček od pokuty, lebo to auto dávno má za sebou tie časy, kedy vedelo prekročiť akúkoľvek maximálnu rýchlosť. A vravil, a má zadné vyhrievané okná. Viete prečo? Lebo v zime vám není zima na ruky, keď ho roztlačete. Áno, ja by som bola teda za to, aby sa tie staré časy ešte zo socializmu, socialistické auta. My sme mali za socializmu Moskviča, bolo to naše prvé auto. Ja som ho vedela opraviť, keď nechcelo naštartovať. Otvorila som kapotu, AC pumpou som takto urobila. AC pumpa a auto naštartovalo. A sme boli úplne čerství šoféry, keď sme sa s mojím mužom vybrali na dobrodružnú cestu z Bratislavy na Oravu. Môj muž bol prilepený tvárou na to predné sklo a ja som celý čas ako spolujazdec hlásila. Ideme 40-ko, za nami nič pravý okraj v poriadku. Tak sme sa dostali, 3 hodiny sme už boli v Trnave. A tam ja už som nemala hlas, môj muž si potreboval rozcvičiť chrbticu a keď vystúpil z auta, tak robil tieto pohyby, tak nám zastavovali auta, pýtali sa, že či nám majú nejako pomôcť. Ľúto mi je za tými časmi, lebo dnes je spolujazdec úplne zbytočný. Zapnete si tú navigáciu a nejaká odporná baba vám tam začne rozprávať. Zahnite vpravo, zahnite vľavo, choďte rovno. Pardon, není vám ľúto za týmito časmi? Aká odporná. A potom, že prečo muži zahýbajú, to je kvôli tomuto. Áno. A aká odporná baba, keď sme raz išli autom do Hlohovca, nie? Tak tam pred nejakým kruhovým objazdom taká Češka v tom z tej navigácie hovorila. A teď v první vpravo a Olga, čo si povedala? Pozri sa na ňu, Češka, ako sa vyzná v Hlohovci. Čo ty tu teraz ohováraš? Ale ja som tiež mal na začiatku. Nemal som vždy 200-tisícové auto ako teraz. Začínal som tiež... Preháňam trošku, ale to len vďaka vám, milí priateľa, mám také auto. Diváci platia, ale ja som tiež začínal, ja som mal Škodu 120 z roku 1979, bolo moje prvé auto a bolo tak, že na týchto Škodovkách, neviem, či možno, že pamätáte si, že lanko plynové sa trhalo, to som si vedel opraviť sám, zabáčala stále doprava. A pri 90-ke už sa to celé triaslo a keď som raz išiel dole zo Slavína, tak mi vypadol motor. A vtedy som si povedal, že je čas vymeniť už nové auto. A potom tam tá Škodovka stála niekoľko rokov na tých palisádoch. Ale neviem, či viete, však Slováci vymysleli aj lietajúce auto. My máme auto. A ja som rozmýšľal, ja by som také chcel. Ale aby som si ho mohol dovoliť... Však diváci zaplatia. Ale aby som si ho reálne mohol dovoliť, museli by ho vyrobiť okolo roku 2000. Čiže teraz by som mal krásne olietané auto.